Aj toto vyzerá lepšie. A sem na nás trošku natoč. Celý sa otoč. Tak. Dobre. Ruky dole nižšie. Ruky iba ruky stoč. Áno, dole. Tak. To je on. Dobre. Ešte trošku stoč ich dole, tie ruky. Ruky trošku dole. Tak. Poď. Bravo. Lepšie ešte nepozvolal. Poď. Bravo. Aj toto je lepšie. Ešte lakte trošku vyššie. To nič. To už. Ja viem. S ramenami to tomu bere. Pritlač tú ruku aj jedna, aj druhú o telo. A hrudník by mal nadýchnutý. Tak. Ešte napraviť to, poď. Ďalej. Dobre. Trošku sa natoč, aby ti svetlo išlo lepšie. Na opačnú stranu. Tak. Dobre. Toto je lepšie. Čo robil posledné 2 týždne? Sa učil pozovať. Rozsiahne hruba. Toto je lítka zle si postavený. Vyzerá, že kúra. Ešte raz. Lítko vyššie, špetu tak, podrž a kolene zohni nohu a napni hamstring. Dobre.